Dokedy? Dokedy nebude. A keď to chcem trošku pripečenejšie zospieť napríklad? To nemáš z tej strany, ktorý chceš pripečenejšie? Výborne. Všetko? Veľa? Pohoda. Ja si mi to chutilo, keď mi to niekto spravil. Počkaj, to budeš robiť sám. Robil som doteraz. Kúpime asiaci? Neviem, či nebude treba, ale ja si donesem z auta svoje. Môže aute? Jaj, no tak treba inde. Ale si to sleduj, lebo sa ti to tam prihoní. Viacka treba otáčať. No? No? A si tu rýžu sleduješ? Rýža ešte 6 minút. A kedy vieš, že je hotový steak? Tak to budeš vidieť na ňom. Povie ti to. A keď ti už nekať staniera? Teď ešte nie je on hotový, nie? Keď vždyka staniera. Čo kikiríka? Keď ho budeš si skontrolovať, tak zhruba 3-4-5 minút tu sa robí určite. Zoberieš, vydržíš, obrežeš a uvidíš, že či je vnútra rúžový. Keď nie je rúžový, tak by mohol byť pomaly byť aj jedli. A když ho normálne vyberiem? Čo? No. Nie, nechaj, že tam. Aj z voda môže Ale vypiť. picture. Toto čo? Toto čo? Toto čo? Počkaj. A toto čo? To ukaz máš, to tento. No však to tiež zajeba do dačoho a odložiť. Do čo zajebať? No daj, aké misky máš tam misky? Pomiluj a milu. Á, do tej toto daj. Najlepšie. Vieš sa? To už je tvoj problém, nemám. Ne? Piči. A to všetko umývané do súhora. Všetko by malo byť. Čím to zajebem? Mám povedme, my ešte Igora naučíme variť. To je piči. To už si môžem slučku dať. Čo? Kedy? Kam sme to dostali? Si boha, taký som si dal teraz hod hlave, chcel by som si zacvičiť. Jedeme, Mišo? Kde je? To bolo rozjebať, daj si skúrbu. Dám si hod hlave. Dúfam, že mne telefonuješ. Lebo aj tú kuru rozjebať,